V začiatku vládnutia, keď vznikla táto vládna koalícia, tak šťastí nabehla na retoriku strana Hlas, ako má strana Smer. To bola tá kritika, ktorá tam bola vznesená. A to teraz povedzme aj z pohľadu vzťahu k Európskej únii, ale aj z pohľadu toho, čo sme riešili, že Európsky výbor, ktorého som ja predsedom, by vôbec nemal mať stretnutia s vrcholnými predstaviteľmi. Len vďaka vám sa to podarilo akoby zachrániť. A našťastie, pretože to je základom demokracie, že aj tá pluralita názorov, alebo respektíve stretnutie teda s pánom premiérom je základom toho, že aj tá opozícia má právo komunikovať. Ja musím povedať, že ten výbor dnes plní túto funkciu. Je to platforma, kde sa stretáva názorová rozlišnosť všetkých, ale v skutočnosti je to korektné, rešpektujeme sa navzájom. To znamená, aby vôbec nebola diskusia, či Slovensku patrí do Európskej únie alebo do NATO. To je červená čiara, ktorú som povedal, že ak sa prekročí, stráca koalícia moju podporu. No ale to tvrdí aj strana Hlas, že to stále platí. Pýtal som sa nedávno na to dvoch podpredsedov, pána Tomáša, ale aj pána Druckera, a potvrdili, že to sedí. Potom, keď som sa postavil, aby Európsky výbor nestratil svoju pozíciu v rámci parlamentarizmu a v rámci toho postavenia, ktorý má v parlamente, tak som bol, koľky sa za mňa postavili vtedy, že hlasovali. Ja som v podstate zablokoval parlament a tam som vyčítal strane Hlas, že všetci, celá strana Hlas sa mala postaviť za mňa a mali sa postaviť, že toto sú čiary, ktorým sa nemáme prekračovať, alebo ak sa odhlasovali sankcie, že už nikdy Slovensko nebude podporovať sankcie voči Rusku, tak som bol jediný z celej vládnej koalície, ktorý hlasoval proti. A tam som povedal, že to bola druhá šanca strany Hlas, kedy sa mala postaviť a povedať pozor, tam musíme radikálne sa postaviť, čiže tak nielen vyhláseniami. Tak to bolo ďalšie sklamanie akoby, hej, z pohľadu toho, čo vlastne Hlas o sebe hovorí, že aký je, čo vnímate aj vy, tak od začiatku a zrazu sa správa iným spôsobom. Ja hovorím nielen vyhlásenia, ale jednoducho aj tie činy sú dôležité a tie činy sú práve pri tom hlasovaní. Ja som od nich neupustil, ja som stále konzistentný, som stále jednotný a vždy budem hajiť, aby Slovensko patrilo do Európskej únie na to, aby sme spolupracovali hlavne s krajinami, ktoré sú nám blízke.